Držím ho. Kľudne sa priprav. Ľava 1, 100, prava 7, 150. Ľava 6, nie tu. Do pravej 2, pravo rezať. Pravá 6, zavre 7, zavre 7. Pravá 6 okolo pneu. A rezať ľavú 5 do pravej 5. Ľava 4 obrubníky. 100. Prava 3, ak 1, 150. Odbočíme na parkovisko, prava 10. Prava 10. Nedá sa veľmi vypúšťať. Ľava 9, 8. Prava 9 plus. Ľava 6 plus, zavre 7. Medzi obrubníkmi úzko, úzko. Hupy, ľava 7, brzda, prava 10. Prava 10, úzko vypust. Ľava 5, do pravej 8. Prava 7, do ľavej 6 plus. Do ľavej 6. Hneď prava 7 plus. Prava 6. A ľava 5 dnu. Ľava 5 dnu. Prava 5 nájazd dobrý okolo pneumatík. A ľava 7, prava 7 mesičko jak 4 asi. Ľava 4 brzda, prava 5 a 6. 50, ľava 10 obrubníkmi, traf sa tam. Vlastne. 100, prava 10. Jednu obrubník, môže ísť trošku dnu možno. Dobre. 100, prava 7. 150. Ľava 6, jednu. Do pravej 2. Rešt pravú 2. A prava 6 po vonku zavre 7. 6 po vonku zavre 7. 50. Prava 6 okolo pneu. A opatrne režeme ľavú 5 do pravej 5. Do ľavej, prava 5, 50, ľava 4, Obrubníkovič, 100, prava 3, jak 1, 150, prava 10, prava 10, ľava 8, do pravej 9, do ľavej 6, zavre 7, úzko, obrubníky, krokovka. Dobrá. Hupy, hupy, ľava 7. Prava 10. Ľava 5 do pravej 8. Prava 8. Do ľavej 6. Ľava 6 do pravej 7, úzko. Prava 6 a ľava 5 dnu, ľava 5 dnu. Prava 5 okolo pneu. Ľava 4 do pravej 4 prerež. Ľava brzda, prava 6. 50, ľava 10. Ľava 10. 100. Prava 10. Trošku dnu. 100. Prava 7. Prava 7 ide.
150. Ľavá 6. Nie tu. A prejdeme do tej pravej. Prava 2, rezať vpravo. 100, prava 6, zavre 7. Po vonku a zavre 7. 50. Prava 6 okolo pneum. Za týmto jesičko nepríjemné, opatrne, ľava 5 do pravej 5. Tu si bol zrýchlej. 100, ľava 4, najazd 100. Prava 3 ako 1, 150. Prava 10. Prava 10. Ľava 8. Do pravej 9. Tak jemnučko, len. Ľava 6 plus, zavre 7 plus. Hupy, hopy, ľava 7 do pravej 10. Ľava 5 do pravej 8, to tá blbosť tu je. Prava 8 do ľavej 6. 6 zase do pravej 7 na modúsko. A ideme ešte, prava 6 do ľavej 5, šotolíny do blúdu, je tam. Prava 5 okolo gum. Ľava 4, prava 4, prerež. Krásne, ľava brzda, prava 6. 30, ľava 10. Prava 10. Ešte vydrž. 10, trošku dnu. A ideme von do kruhu. Vypust a daj smerovku doľava, odbočíme.